Hej. Počkaj, čím to začneme? Týmto. To točí. Jaj, dobre. Ja si to odfotila. No. Tak ideme na to. Čo tam bude? Počkaj. Pomôž mi. Tam je taká... Bianka... Počkaj. No. To by sa malo potiahnuť. Ale to nešlo. To je malo byť také zubaté, to zatiahneš a to vyjde, vieš. A ktoré by si chcela? Najprv ty a potom ja. Ktoré by som chcela? Mhm. Možno to prvé. Toto? Aha, a ty? Buď toto, alebo toto. Alebo to posledné. Alebo toto. No, tak vyskúšajme, poďme na to. No. Je tam tá, pozri Bianka, či tam je niečo, nič tam není. No čo? Je to on? Ten posledný? Áno. Ježiš, paráda. Nádherný, no? Áno. Ježiš, podarilo sa, super. Tak sa teším. Môže byť? Áno. Jaj, paráda. Toho sme chceli, že? To sme chceli, no posledného. Super, a chceli sme s otvorenými očami. Áno. Vyšlo to? Áno. Dobre, ahoj, labubu.